Dobrý den, tohle je VIAcast, videokast o školství, vzdělávání a o berounské škole VIA. A tohle je ředitelka nadace Tipsport Lucia Štefánková. Ahoj. Ahoj, zdravím všetkých. Lucko, my tě tady máme proto, z jednoduchého důvodu, nadace Tipsport je zřizovatelem školy VIA. Co to znamená být zřizovatelem školy? Tak zriaďovateľ školy má úplne základnú úlohu a to je vlastne tú školu zriadiť, položiť jej základný kameň, nastaviť základné procesy jej fungovania a spravovať jej. Na co je potřeba dohlížet především jako z té role zřizovatele? Čemu se vlastně nejvíc kontinuálně věnuješ? Takto, myslím si, že je veľmi dôležité pri každej škole nastaviť tú rolu zriaďovateľa tak, aby tam bol, keď je potrebný a aby tam nebol, keď potrebný nie je. Aby moc nevadil zase. Áno, presne tak. Čiže pre nás je najdôležitejšie v našom týme a v našej nadácii nastaviť ten proces tak, aby mala škola k dispozícii dostatok finančných prostriedkov, aby mala súčinnosť tam, kde potrebuje, keď potrebujeme rozhodnúť o nejakých zásadných veciach a napríklad, keď sme prijímali riaditeľa novej školy, lebo to je jedna z tých funkcií, ktoré musí zriaďovateľ spraviť. No a vlastne nezasahovať, snažíme sa, pokiaľ nemusíme nezasahovať do toho dennodenného chodu, pretože tá škola je skutočne samostatná právnická entita a keď má dobre urobený manažment, tak snažíme sa tam naozaj byť, keď sme na pomoci. To je škoda, jsme tady nedávno měli v podcastu ředitele Petra Hopfingera, jsem se ho mohl zeptat, jestli má pocit, že je šikanován ze strany zřizovatele nebo není, tak doufám, že ne. Ne, ja si myslím, že máme veľmi pekný vzťah a verím tomu, že by povedal samé pozitívne veci na našu spoluprácu. Když by si směla vzpomenout na nějaký okamžik, který byl vlastně důležitý, nějaký klíčový při dalším formování, vlastně při vzniku té školy, kdo byly zatím největší překážky? Co byly největší výzvy, se kterými si třeba nepočítala? Najväčšou výzvou jednoznačne bolo nájsť skvelého riaditeľa. Lebo ako som to spomenula, to je ten kľúčový človek, ktorý má potom veľmi veľké právomoci v rámci budovania a manažmentu celej školy. Takže toto bola pre nás, si myslím, jedna z najväčších víziev, ako to nastaviť tak, aby sme skutočne vybrali veľmi detailným a pomerne aj dlhodobým procesom človeka, riaditeľa, ktorému dáme do ruky dôveru vybudovať našu školu, pretože není to len škola, ktorá vznikla teda ako v nejakých priestoroch, ktoré existovali, ale stavajame celý ten vzdelávací kampus. Budeme mať teda škôlku, školu, aj gymnázium. Takže skutočne si myslím, že najdôležitejšie bolo vybrať si správneho človeka, ktorému dáme dôveru. Pro ty, kteří nesledují všechny VIAcasty, tak jenom připomenu, že tak, jak už Lucie zmiňovala, bude to celý vlastně systém institucí od mateřské školy až po gymnázium a otvíráme už v září letošního roku 2025. Se školou VIA se můžete setkat už teď, zatím funguje v pronajatých prostorách jako první stupeň základní školy a mateřská škola, respektive přípravka, ale už od září to bude plnoformátový velký vzdělávací institut, velká instituce. Bude to instituce soukromá. Platí se tam školné. Ten dlouhodobý cíl zřizovatele je, aby ta škola jaksi neprodělávala kalhoty. A samozřejmě na začátku to bude, ty investice jsou obrovské, jenom do té stavby, je to tuším přes 1 miliardu korun. Ten dlouhodobý cíl je, aby ta škola byla aspoň na nule, proto se platí to školné, ale aby šlo o školu dostupnou pro všechny, tak máme celkem robustní systém stipendií. Můžeš ta stipendia popsat? Veľmi rada. Myslím si, že ide o veľmi unikátny systém, pretože samozrejme je veľa súkromných škôl, ale nie každá si môže dovoliť takú veľkolepú schému podpory, ktorá robíme teda najmä z toho dôvodu, že nechceme robiť školu len pre deti tých, ktorí si to môžu dovoliť, ale skutočne by sme veľmi radi mali v tej škole diverzitu, čo sa týka aj proste ako deti z rôznych prostredí. Ide nám o to, aby ju navštevovali tí, ktorí skutočne majú záujem o to, aby dostali dobré vzdelanie. Takže čo je unikátne u nás, si myslím, je, že nedávame len alebo respektíve dávame sociálne štipendia, ktoré dávame od prvého ročníka tej základnej školy. To sa skutočne veľmi málo kde robí. A jediným kritériom vyhodnotenia toho štipendia alebo toho pridelenia štipendia je skutočne tá situácia danej rodiny. A dokonca to máme nastavené tak, že požiadať o to štipendium môže v podstate úplne každý. Nemáme tam žiadne kritériá, ktoré by znevýhodňovali alebo dopredu určovali príjem rodiny, cez ktorý ako sa môže žiadať alebo
alebo od ktorého sa môže žiadať a tak ďalej. I keď máme teda pomerne ako sofistikovaný systém toho, ako to ten nárok na to štipendium vyhodnocujeme. Takže a tam máme taký ako nastavený, taký ja to volám, že kvalitatívny a kvantitatívny prístup a v tom kvantitatívnom je, že naozaj daná rodina nám musí poskytnúť veľa informácií o svojej finančnej situácii, o svojom rodinnom zázemí, o svojich majetkových pomeroch, ináč to bohužiaľ nejde. Všetky tie informácie sú samozrejme absolútne dôverné. Tie sa vlastne agregujú, potom nahadzujú sa do takého ako matematického modelu, ktorý sme si dali externe spracovať Ekonomickým inštitútom Akadémie vied v Prahe. Takže máme taký systém, ktorý analyzuje tie finančné vstupy, tie finančné dáta, ktoré predstavujú príjmy rodiny, ale aj výdavky rodiny. A z toho systému nám vlastne vyjde nejaké číslo, ktoré nám indikuje výšku toho štipendia, alebo teda nárok a v akej výške ten nárok na štipendium je alebo nie je. Takže toto nám veľmi pomáha ako keby tak ako byť ako nejak objektívne spravodlivý. A potom je tu druhý faktor vždy, a to sú také tie akože kvalitatívne alebo subjektívne aspekty toho žiadateľa, pretože často zvažujeme aj to, že môže byť rodina, ktorá mala určité príjmy, na istú dobu vypadnú, ale samozrejme to dieťa, my chceme samozrejme, aby tam bolo dlhodobo, takže vieme pomôcť treba aj na kratšiu dobu, než na celú dobu štúdia, na pol roka, na rok a tak ďalej. Takže potom ako zvažujeme naozaj aj tie subjektívne aspekty tej rodiny, v ktorých sa ocitla. A na základe týchto teda dvoch faktorov udelujeme štipendium. A potom nabízíme letos i akademické stipendium, je to tak? Akademické stipendium je novinka. My totiž to máme tú školu nastavenú tak celkovo, že chceme, aby to bola škola pre úspech všetkých. Teda skutočne ako chceme, aby každé dieťa, ktoré ju bude navštevovať, dosiahlo svoj maximálny potenciál. Nie je tá škola filozoficky nastavená, aspoň tá základná škola, ako výkonnostná. Takže tam tie prospechové štipendia nerobíme. Robíme iba tieto štipendia, ktoré nazývame sociálne. Ale v prípade toho gymnázia teraz prichádzame s novinkou, kde opäť bude možno žiadať o sociálne štipendium, ale bude tam aj akademické štipendium, ktoré by malo ako byť takým lákadlom pre veľmi talentovaných študentov, aby na našu školu začali chodiť. Po vypuknutí ruské agrese na Ukrajině, tak škola VIA byla tím, kdo poskytl poměrně velkorysé zázemí i pro ukrajinské žáky. Můžeš popsat tu situaci vlastně, jak probíhala v těch uplynulých 2-3 letech, kde agrese trvala a jakým způsobem budeme třeba i do budoucna schopni pomoci? To som veľmi rada, že to pripomínaš, pretože je to, myslím, súčasť celej tej filozofie, ako funguje nielen škola VIA, ale aj nadace Tipsport, kedy sa skutočne snažíme pomáhať tam, kde je treba. Vlastne od tej vypuknutia ukrajinskej krízy. Myslím, že sme boli dokonca prvá súkromná škola, ktorá veľmi rýchlo zareagovala na tú situáciu a utečencov, alebo deti utečencov, ktorí prichádzali zrovna teda do regiónu Berónska, sme, myslím si, už snáď tretí týždeň po vypuknutí konfliktu boli schopní začleniť do našej školy. Vtedy sa tam otvorila tzv. Jednotriedka, kedy sme ako deti prvého stupňa, teda ukrajinského pôvodu, sme im vytvorili jednu triedu. Najali sme dokonca vtedy aj pani učiteľku, Ukrajinku, ktorá sa postupne začala učiť aj český jazyk. Dodnes v našej škole pracuje. Dodnes ako financujeme aj jej príjem a stala sa súčasťou toho akademického tímu. Takže a tie detičky, ako ktoré tam prišli, skutočne študovali alebo navštevovali tú školu po niekoľko rokov bez teda nároku na akékoľvek školné. Všetko sme to financovali my z nadace a dochádzalo tam aj k veľmi pekným práve interakciám. Aj to bolo súčasťou toho, ako tú školu formujeme, aby proste ako deti, ktoré tam chodia, ako vnímali spoločenskú situáciu, veci, ktoré sa okolo nás dejú a vlastne aj ten príchod tých ukrajinských detí do tej školy ako vniesol zase taký iný sociálny rozmer celému tomu projektu. Když ty seš matka, máš 2 děti, když by ses na to podívala pohledem rodiče na celý ten náš projekt, tak co by tě lákalo pro to, aby si své děti svěřila do výuky na škole VIA? Jednoznačne to, že sa snažíme vo VIA pracovať s potenciálom každého dieťaťa. Tie triedy sú relatívne malé, takže tí učitelia naši majú čas venovať sa im, poznajú ich dobre a ukazujú im
vlastne ten svet, v ktorom žijú v takej akože plnej šírke. Hej? Takže učia sa projektovým systémom, takže rozprávajú sa o rôznych témach, ktoré sa potom prepájajú cez rôzne predmety. A čo sa mne veľmi páči na tom je, že keď vidím tie naše, lebo volám ich naše deti, viacké deti, že veľmi pekne učia sa kritickému mysleniu, vedia sa pýtať otázky a nehambia sa. To je to, čo ešte naša generácia, ktorá začínala teda študovať v tom socialistickom systéme, nebola zvyknutá vôbec ako na to, aby sa niekto pýtal, aby sa zaujímal o ich názor. Ja vždycky zčervenám, když sa ti mám zeptat na niečo. Áno, potvrdzujem. No a to naše deti vo VIA nerobia. A to mi príde ako fakt veľká pridaná hodnota, že okrem tých samozrejme ako tzv. Hard skills, aby teda oni ako vedeli dobre matematiku, vedeli dobre český jazyk a tak ďalej, mali tie správne znalosti, čomu sa veľmi venujeme a čo by som si prijala teda samozrejme aj pre svoje deti je, aby sa presne ako nebali pýtať, aby rozmýšľali o tom, o čom sa učia. A to tam je. Sledujete VIAcast, videokast o školství, vzdělávání a o berounské škole VIA. Dnes je naším hostem ředitelka nadace Typ Sport, která je zřizovatelem školy VIA, Lucia Štefánková. Lucko, jakou roli má vůbec, nebo jakou pozici má škola VIA v celém tom našem portfoliu aktivit, které nadace vyvíjí? Proč jsme vlastně se rozhodli zřídit školu? Má to niekoľko aspektov, ako sa dá na to pozerať. My to portfólio máme nejak pomerne jasne definované na projekty, ktoré realizujeme v celej Českej republike a teda už aj na Slovensku, ale hlavne v Českej republike. A potom máme projekty, ktorým sa venujeme na Berónsku. Tá škola VIA je zaujímavá vlastne v tom, že i keď my sa primárne celorepublikovo nevenujeme vzdelávaniu ako takému, ale je to náš najvýraznejší a filantropickejší projekt regionálne na Berónsku. A zároveň, ale to som chcela povedať, že keď sa to zoberie, tak v podstate je najnákladnejší projekt celej nadace a skutočne si myslím, že presahuje absolútne väčšinu aktivít, ktoré firmy robia v rámci svojej filantropie. Že skutočne ako toto je fakt ako počin, ktorý sa nevidí často, že sa investuje vlastne miliarda korún do vzdelávania v nejakom regióne. Jakým teda dalším aktivitám sa nadace Typ Sport venuje? My máme, ja by som možno tým, že stále sme akože sa viac menej ako aj škola VIA sa nachádza v Berovne, oslovuje berónske publikum, beronská firma. Takže rada by som spomenula možno niektoré z tých berónskych projektov, pretože to je to, čo nadácie tiež ako často zabúdajú robiť alebo nerobia v takej intenzite, v akej by sa malo, že keď tá firma jednoducho niekde sídli, mala by investovať naspäť do toho regiónu. Takže my na Berónsku skutočne robíme takmer všetko. A vyplýva to od sociálnej pomoci aj iným vzdelávacím inštitúciám, ktoré sú verejné z nášho rozpočtu. Takže od tej sociálnej pomoci cez vzdelávanie, cez podporu kultúrnych inštitúcií až po podporu naozaj jednotlivých občanov sa snažíme na Berónsku podporovať všetko. Jeden z takých veľmi skvelých projektov a jeden z prvých projektov, ktoré sme robili na Berónsku, bolo spustenie zdieľanej siete Elektrokol s firmou teda Nextbike a my teda podporujeme v rámci teda veľkej oblasti životného prostredia, ktorú máme teda po celej Českej republike, vlastne aj zdieľanú mobilitu, ale opäť na Berónsku sa nám podarilo to, čo nikomu inému. My tu 5 rokov financujeme vlastne túto službu zdieľaných elektrokol, nielen v Beróne, ale aj v okolitých obciach a táto služba je poskytovaná občanom, ale aj návštevníkom vlastne Berónska úplne zdarma. Na 15 minút. Na 15 minút. Což stačí potom Berónsku. Po Berónsku dojdete všade za 15 minút a plus nie je to obmedzené na jednu jazdu. Čiže vlastne ako keď chcete ako 4-5 krát sa denne presunúť niekde v Beróne, tak to máte vždy. Tých prvých 15 minút máte vždy zadarmo. A my vieme z tých čísel samozrejme, že 90% tých jazd sa uskutoční za tých prvých 15 minút. Teď budeme muset nějaká kola ještě přidat od září, až teda otevřeme campus, protože předpokládám, že děti budou, možná i učitelé budou jezdit na elektrokolech i do školy. Tak, áno, tí starší, tí gymnazisti by mohli už jazdiť aj na kole a
Je to skutočne zase ako nejaká unikátna cesta, ako sa snažíme ako ukazovať aj Berounčanom, ale ako aj príklad v tej Českej republike, lebo vrajím nikde inde to nie je, aby v takejto forme mohli ako využívať občania služby, že je to zase príklad ako toho nového životného štýlu, ktorý sa potom snažíme učiť aj v tej škole, aby sme vlastne boli udržateľní, aby sme teda neminuli všetky zdroje, ktoré tu máme a neostalo ďalším generáciám. Mimochodem, nakolik udržiteľný je celý ten projekt Školivia? Tá budova je samozrejme úplne nová. Je vymyslená tak, aby proste to svetlo, to proste ako slnečné svetlo dopadalo cez tie obrovské okna tak, jak má v náležitej intenzite do budovy. Sú tam všetky najmodernejšie technológie, bude tam vysadených, alebo už aj sme začali už vysádzať minulý rok na podzim, vysadený stovky stromov a zelene, ktorá vlastne predtým v tom areáli vôbec nebola. Takže deti tam budú mať v tých priestoroch školy záhradných všelijaké ako záhony, kde sa budú učiť aj teda ako počas prírodových predmetov, ako sa starať o zeleň, pestovať bylinky a tak ďalej, rozlišovať rôzne druhy bylín a tak ďalej. Takže skutočne snažíme sa maximálne, aby to zodpovedalo všetkým súčasným nárokom. Říkala si, že na Berounsku podporujeme jak různé neziskové organizace, bohulibé projekty, ale třeba i zajímavé podnikatelské projekty, ba i jednotlivce. Dobře, jsem jednotlivec, když bych žil na Berounsku, mám zajímavý projekt, chtěl bych si požádat o pomoc nadaci, co mám dělat? No, mal by si sa nám ozvať. Určite. My máme kontakty na web stránke nadace-tipsport.cz. Každým, kto nám napíše, každou žiadosťou sa zaoberáme a na inšpiratívne projekty určite čakáme. Nedá sa nikdy pomôcť úplne všetkým, ale snažíme sa skutočne mimoriadne, najmä na Berounsku, pomôcť každému, kto ju potrebuje. Máme nějaká omezení, nebo když mám projekt určitého charakteru, tak vím, že to třeba nemá cenu žádat na Tipsport, nebo pokud je o Berounsko, tak vlastně to naše spektrum pokrývá jakýkoliv dobrý nápad? Jasne. To je dobrá otázka. Na Berounsku sme skutočne otvorení všetkým nápadom, ktoré majú verejnoprospešný charakter, teda zlepšia skutočne ako nejakú vec, ktorá bude slúžiť ďalej verejnosti, občianskému sektoru, neziskovým organizáciám a tak ďalej, alebo teda vieme pomôcť samozrejme aj jednotlivcom. A naozaj tam sú nápady ako vítané, pretože na Berounsku robíme všetko, aby sme zlepšili ten život Berounčanov v každej oblasti. Pokiaľ nie ste z Berounska, je to už komplikovanejšie, pretože skutočne nedá sa robiť úplne všetko, takže mimo Berounska sa nadace zaoberá najmä projektami na podporu životného prostredia, udržateľnosti ve sportu, aby šport, ktorý máme tak radi všetci vo firme, bol tiež udržiteľný pre ďalšie generácie a nezmizli nám niektoré druhy športu kvôli tomu, že si ničíme planetu klimaticky. Takže tam už je to komplikovanejšie, ale Berounčania skutočne majú oveľa väčšie možnosti, ako získať od nás podporu. Lucko, díky za rozhovor a za návštevu. Děkuji. Ďakujem pekne.